Díva sa na nás Boh, nemá asi času. Satani mu zatiaľ jeho stádo pasú. Možno stvoril ľudí na satanov obraz. Napokon veď život je tak trochu pogas. Márne tu čakáme, tak ako na jatý. Asi sa nevráti, naspäť už nevráti. Na nebi bláhajú kolísky a kríže. Márne tu čakáme na tie veci vyššie. Díva sa na nás Boh, hore tam je ticho. Zatiaľ ešte stále nehlásu rýchlo. Každý chce utiecť niekam zo zeme. Stádo už tuší, že je stratené. Každý chce utiecť niekam zo zeme. Stádo už tuší, že je stratené. Tak predsa je to pravda, že existuje nebo. Aj peklo. Zatiaľ sa tu cítim ako čakárny. Správne. Trochu si počkáš, ako vidíš, pred vami je dlhý rád. A potom čo? A potom sa otvorí brána a ty vojdeš dnu. A potom? Tam, za bránou, je strašne veľa fasciklov. Vyberú ten tvoj a budú listovať. Zistia, čo si urobil dobre a čo zlé. A podľa toho vynesú konečný rozsudok. Nebo alebo peklo? Presne tak. To som ale pekný darček dostal k narodinám. Miesto oslavy ocitol som sa tu. Povedz, aniel, stále niekto umiera. Pravda, že? Pozri sa tam dole. Vidíš, tam sa bojuje, ale tam majú službu iní anieli. Ojoj, tam v pivnici pod tou veľkou bytovkou sa vála vojaká študentka. Nadrogovala sa. A hen tam zase vybuchlo lietadlo. Budem musieť ísť na pomôcť.
za to, čo bude. Aby sme nevyzerali tak hlúpo. Tak to už sme po smrti. Samozrejme. Veď ani to nebolo také strašné. Však? Vôbec. Ani neviem, ako sa to vlastne stalo. Ponáhľal som sa autom, čo ma oslepilo. A už viem iba to, ako ma anjel vynáša. A ja som predtým neveril, že... Tak. Že existujú nejakí anjeli. Veď ani ja nie. A v čo ste verili? Ako dieťa som síce chodil do kostola, lebo som musel. Neskôr nebol na to čas. To vieš, rodina, práca, ale nemal som sa zle. Mal som veľký podnik, milióny, len sa tak točili. A čo si mal z nich? Akože čo? Za peniaze sa dá všetko zohnať. A dal si a niekomu inému. A na čo? A mne kto čo dá? Ale určite si niečo sponzoroval. Juj, takto hej. Výstavné trhy, potom súťaž o najkrajšie dievča, potom nejaký televízny quiz. A chudobným si čo dal? Aký chudobným? Povedzme, či si dal niečo detskému domovu. Tým zlodejom! Človeče, aký zlodejom? Tam sú deti bez rodičov. A domovy dôchodcov, aj tam si nič nedal. Vidno, že si anjel. Nikdy si nežil na zemi. Človek tam dáva peniaze, kde z čoho má. Teda reklamu, aby o ňom každý vedel. A teraz ty. Ja? Nuž ja som nemal nič. Prišiel som o robotu, veď vieš, nechala ma žena, deti ma nechceli poznať. Veď vieš, ako som skončil. Vyťahol som ťa z rieky, tam si sa hodil. Plávať si nevedel, nikto ti nepomohol. A teraz, čo bude teraz s nami? Povedz, anjel, ja by som u vás niečo spozoroval. Čo tu mne vy potrebujete? Nebyť nič, ale kolegovia v pekle sa sťažovali, že sa im prepálili kotle a potrebujú nové. Ja som vás volal, že potrebujete nový kotle. Počuli sme o tebe, že si bohatý podnikateľ a dobrý spolu. A chceš spolu s nami? Počkajte. Radi by sme si s ním ešte zatancovali, keď už má dnes tie narodeniny. Mládenci, čerti
pamätajte chlapci na mne, moc bude aj po polnoci. Keď sa nalieta nespätne, pamätajte chlapci na mne, moc bude aj po polnoci. Pamätajte chlapci na mne, moc bude aj po polnoci. Keď sa novíka nespätne, pamätajte chlapci na mne, moc bude aj po polnoci. Aha, ďalší. Našiel si v pivnici. A prečo si pichla zlatú injekciu? Tak, si ešte taká mladá. Ty si brala drogy. Vydal som si, aj to chcela prestať. No, nešlo to. A čo je také dobre na tých drogách? Že som si pichla, videla som nádherný svet, fantastický, ne ako ten dole. Prvý nenávistí, zauposti. A čo to má? Ako to nie sú tvoji rodičia? Rodičia všetko mi dávali, len seba nie. A potom som zase idú patriu. Večer som chodil do školy. Otec ma zbil a povedal mi, ešte raz, keď sa nájdem na drogovanú, pošlem ťa narečený. Bál som sa, aby cesta mi začala drogovať. Tak vychval som si zlatú. Vedela som, že to dávka a potom mal silné východisko. Odkiaľ ste? To je taká, čo vybuchlo. Bomba? Povedanie, nie sú to všetko znamenia konca. Ako vidím, dobre poznáš Bibliu. Čítam ju každý deň, teda čítal som. A robil si aj niečo podľa Biblie. Aj som chcel veď viesť, vždy mi to nevyšlo. Čo si zač? Balán. Ty máš aspoň tvoj vek, ale ja som bol ešte taký mladý. A myslel si, že svet je pre teba hračka. Ako to vieš? Občas som sa s tebou stretával. Myslel som si, že budeš môj. Bol si predsa vynikajúci športovec, motocyklista. A čo z toho? Ale páčilo sa mi, keď si občas svoje výhry venoval postihnutým deťom. Ty mrzákom, a prečo? Ty si mrzák, ale taký duševný. Ticho, rušite súd za dverami. Tam my už musíme ísť. Tu máte odporúčiace stupenky. A ja čo? Stupenku dostane ten, kto vykoná aspoň niečo dobré.
Farár sa staral o svojich cirkevníkov. Ten športovec bol síce ľahkomyselný, ale dobrosrdečný. A tá čo drogovala? A kde dopilec? Ty si ho tam lepšie ako ja. Vždy sa rozdelili so seberovnými. Nikoho neokrádali. Hádam ja, áno. Odkiaľ si získal tie milióny? Zamysli sa nad tým. Nedal stupenku, nie, ktorého každý kolážoval za ožrana posledného človeka. A nie jediný, ktorý sa kumie zachoval takne. A čo na tej stupenke? Nič. Dajme všetci na rovnako. Človeče, aspoň teraz by si sa mal kajať. Ideš pred súd, ty sa nebojíš? Čo už teraz? Už sa nič nedá zmeniť. Keď chceš, ja ti kus tej stupenky dám. Možno aj ten kúsok ti pomôže. Myslíš? A ja ti moje stupenky dám. A kamož mi to zavidejila. Samozrejme, a ja ti tam túto stupenky. Ja sa tiež pridám. Hada mi to pomôže. Ste na rade. Stupenky máte. To sú, ale nie je na nich nič napísané. Nemusí byť. Každá má svoje zvláštne znamenie. Ukážte mi ich. Najprv ty. A prečo je tvoja stupenka taká dotrhaná? Vieš, týmto tu nedostáhni. Bolo nám ho ľúto, tak sme sa podelili. A teraz ty. Pridemaj sa, náš aniel, a ja chcem dať ti kúsok tvojej stupenky. Nechceme, aby išiel tam dole. A myslíte, že si to nezaslúži? Vieme o tom, že rozhodne najvyšší a tak sme ho chceli poprosiť o jeho milosť. A ja som mu dal kúsok stupenky. A ja žijem taký chudobný život. Možno to bude iný. Všetci máte stupenku, môžete teda vstúpiť. Počkaj. Nedal si ty raz peniaz jednému žobrákovi v kostole. Ten žobrák hral na harmonike. Áno, dám. To som bol ešte študent. Dávno som na to zabudol. A odkiaľ to vieš? Viem, bol som pri tom. Náš pán povedal, čokoľvek ste urobili jednému z mojich bratov, neste urobili. Ako vidíš, ani na ten maličký skutok sa tu nezabudlo. Tak teda poďme. Anieli lietajú nízko.
že zázraky sa majú hľadať. Anjeli lietajú nízko a Boh je blízko nás. Čo vieme, že zázraky máme čakať. Poď, zachráň lásku, veď vieš pre nás. Tak poď, zachráň lásku, ak dáš, dá ti viac. Ľuďom vždy niečo chýba, majú čudný zvyk na svet sa stále dívať. Bez krídel anielských ľuďom vždy niečo chýba. Ten sviatok každý deň končí sa každá chvíľa a viac už nepríde. Anjeli lietajú nízko a Boh je blízko tých, čo veria, že niekedy stačí sa objať. Anjeli lietajú nízko a Boh je blízko tých, čo každý ako stromy pri sebe stoja. Poď, zachráň lásku, veď vieš pre nás. Tak poď, zachráň lásku, ak dáš, dám ti viac. Ľuďom vždy niečo chýba, majú ten čudný zvyk na svet sa stále dívať. Bez krídel anielských ľuďom vždy niečo chýba. Ten sviatok každý deň končí sa každá chvíľa a viac už nepríde. Ďakujeme veľmi pekne chlapci z Lipovej a dievčatá zo základnej školy z Lipovej a z obchodnej akadémie zo Štúrian.